Volám sa Pavol Korba, pochádzam z Bardejova. Pracoval som v obuvníckom závode, v 97. som išiel ku kapucínom. Od tej doby som nejako začal aj tvoriť básničky. Teraz prvýkrát mi vychádza zbierka Tanec o dušu. Dvaja sa hádame v jednej hlave. Obaja chceme nebo, krásne a farebné. Keďže iba jeden má pravdu, predložíme spor najvyššiemu. A jeden sa ukryl. Aha. Určite, že je lepšie s niekým žiť ako sám. Samota človeka ubíja a spoločenstvo predsa. Mám načo k sebe. Mierne hlavu skloním. Nechcem mať pri tebe oči na stopkách, sestra môjmu srdcu blízka. Fantáziu zamknem na 7 a 7 zámkov. V 13. komnate o 106 vyvetrám. Istota je guľomet, s ktorým strieľam do truhlíka, čo nám kazí čisté nebo nad nami. Áno, tak má aj veršované básne, určite, že majú svoje čaro, ale nie všetko sa dá tým vyjadriť, takže nemyslím si, že všade musia byť verše. Vieš, asi si jarným vánkom, čo nafúka do myšlienok. Možno si žiarivým slnkom, čo suší zaslzený potok. Daždivými jesennými farbami kreslíš dovnútra fantáziu, ukrytá snehovými vločkami, nasnežíš do duše poéziu. No tak napríklad básne Hriechy je síce o hriechu, ale končí dobre a končí tak, ako má. Na sklonku dnešného hluchého dňa, v slepom okamihu pri hudbe hada, nasýtené zlatým telaťom moje biedne srdce volá za tebou. Nech tvoj čistý lúč zapáli smeti v mojej duši. Na sklonku dňa. No ja som tak, že ja. Také rozhodovanie hlavné bolo ísť do rehole vtedy, keď som mal úraz na ruke. No tam som mal dostatok času premýšľať o sebe aj o ďalšej ceste. Tak ja reálny život si vždy predstavujem tak, že v prvom rade to je vzťah s Bohom. Keď ten vzťah je taká zaujímavá vec, pretože hovorí Bohu to, čo sa mi páči aj čo nepáči. To znamená, že byť úprimný voči Bohu, tak môže byť ten vzťah dobrý s ním. Niekedy môže nastať aj konflikt. Občas v obilnom poli hľadám svieže ráno, čo občas chýba v letný večer, keď zistím, že som studený júl a ty horúca jeseň. Tak hneď prvá báseň, spálňa. Je to taký úvod do tej zbierky, pretože vyjadruje určitý postoj. Každý, kto by chcel niečo tvoriť, tak mal by nejako potvoriť tú svoju dušu. Pozvem vás do spálne, ale nie do postele. Obsadené. Moja spálňa je farebná. So slnkom na plafóne, s hviezdami na stene a kvetmi na dverách. Farebná ako môj sen. Farebná ako nebo. No čo bude večnosť? No večnosť to bude niečo uchvatné, to určite. To si myslím, že keď tam prídeme, že to bude ako nejaká určitá nálož, ako nejaký výbuch. Ja si to predstavím, explóziu radosti, explóziu šťastia. To je ako môj cieľ životný, dostať sa tam a žiť s Bohom. Teba ja chcem. Výkrik do tmy úprimný, tesne pred výbuchom nálože značky večnosť. No tak za začiatku je to, že to nejako to spravím. Prvé si to prečítam sám. No potom to dám niekoľkým ľuďom, aby to nejako posudili. No už potom to chcem, aby to ďalej sa nejako šírilo. Je to do istej miery otvorenie seba druhým. To nie je vec, ako že idem variť teraz, tak sa zoberiem veci a idem variť, ale toto je niečo iné. To musím niečo napadnúť, niečo také silné prežiť a potom to môžem nejako ďalej sa hrať s tým. Na rozkvitnutej oblohe v belasom rúchu z kolekcie nebeských umelcov kráča k nám.
s láskou a nehou, ako dobrá mama posiela medové pusy na maličkých. Tak Mária je určite aj matka a určite aj symbol určitý, takej nehy, určitej citlivosti, tej takej ženskej, ktorú nám treba. Modrobiela mama tancuje s deťmi po oblohe na boso. Skvelá sestra, na stopro. To si píš. Trošku basnička o mne, že niekde ešte vo mne drieme ten malý chlapec, ktorý nejako neposlúcha. Tak dobre, do určitej miery zase nedá sa so všetkým von vinsť, to zase by bolo chore troška. No ale keď má byť tá zbierka autentická, musí človek ísť s kožou na trh a povedať aj tie negatívne veci na seba. Tak to teda nie. Malý chlapček dupe nôžkami a kýva prstíkom. Veru nie. Bad boy. Snáď ako vládze pláva životom dospelý Adam. Práca, povinnosti, oddych, kostol, práca a tak. Ale občas niekto v ňom nôžkami dupne, kývne prstíkom a o chvíľu je z neho veľký, zúrivý Adam. Ja dosť mi pomohla kniha od Jozefa Urbana, že teraz zosnulý Utrpenie mladého poeta. Nepíše tam o téma, pretože téma basničky to je bytostne vec toho autora. Píše tam skôr ako na to, čo treba robiť. Že treba do istej miery potvoriť svoju spálňu. Aj to, aby človek bol originálny, aby nekoporoval od druhého. Ďalšia vec tam, ktorá som si tak zobral k srdcu, že nedá sa písať asi o všetkom. Že vráti poéziu tam, kde je, čiže to znamená, aby to bolo o Bohu, o láske. Vietor jej do vlasov nafúkal popol zo spáleného srdca. Dotla zhorelo pohľadom na ňu. Hasiči zadriemali pri debate o požiaroch. No, možno je to aj, tá báseň aj o niektorých z nás, ktorí sa príliš možno zaladili do ženskej krásy a potom nejako odbočili od tejto cesty a možno my sme, ako tí požiarníci, možno my sme práve zadriemali. Stojí na bojovom poli rytier, čo niečo skrýva. Dobre už vie, ako bolí, keď je v srdci Hirošima. Pocity mu boli hanbou, tak s výrazom ako Rambo, len aby neostal plachý, keď sa objaví Nagasaki, ktorá presnou strelou prestreli hlávku jeho. Milý Rambo padá z nôh. Nuž, pomáhaj mu Pán Boh. Tak Rambo nemá asi veľa spoločné s náboženstvom, ale je to dobrý taký obraz pre mňa. Aj tá báseň bola možno trošku aj o mne, ale aj o ľuďoch, ktorí, a veľa je takých, myslím si, ktorí sa tvária ako Rambo, ako veľký. Ale vnútri môžu byť často práve plachý a práve citlivý. Tak je to možno tým, že mi zomrel otec v 78. a to bolo tesne pred Vianocami. Čo není nejaká príjemná spomienka na Vianoce. Aj tá básne je napísaná z toho nejakého z takého pocitu vnútorného. Rozsvietený stromček, šťastné detské oči, snežilo do nich. Vtedy prišiel ako výchor. Zrútil stromček i detský svet. Darček doniesol funebrák. Nech sa vám páči. Šaty, hodinky, topánky a na papieri čierne na bielom. My v čiernom. No tak prvú báseň, ono to vlastne ani báseň nebola, to bola skôr pesnička. To som mal 15 rokov, to som vtedy trampoval, chodil po lesoch. Ono potom to bolo zudobnené, ten text. Zajímavé, že keď som bol v noviciáte, ono to potom získalo nejakú cenu. Som bol celkom rád. Tohto, myslím, že aj doteraz sa hráva niekde v festivaloch. Téma prebudenie prírody, prebudenie života a jary. Prírodu mám rád, už možno je to dané už aj tým, keď som bol malý. Úplne tak každý rok sme chodili do Tatier. Už si to mám tak vnútri, v sebe. Od mala, no a potom postupne v tých 13, 14, 15 to potom som začal po trampo chodiť. Potom to trošku opadlo, ale potom zase to začalo a to veľmi ovplyvňuje. Moja taká srdcovka, to sú Nízke Tatry.
Čarovnou krajinou farby tancujú jesenný čardáš. S krásnou a plachou, čo fúka do srdc svieži pokoj daždivej básne. Za to posledné obdobie, keď tak možno viac píšem, tak napísal som tých 80-90 básni. Veľký boom toho prišiel po smrti mami. Tak, taká hlavná téma je určite Boh, no tak písať pre neho. To by som chcel tak do budúcna viac troška. No tak v tejto básni je kúzelník je Boh, ktorý vykúznil tento život a s ktorým vlastne sa človek potáca raz hore, raz dolu. Život je zázrak, čo vykúzlil milý pán, s ktorým sa vozím vo výťahu hore a dole. Dole a hore. Stlačím stop. Hore. Hrať sa na teraz na hrdinu, že nezáleží mi na tom. Ako skončate básne, to by bolo dosť falošné, si myslím. To všetko ukazuje čas. Tak asi každý je rád, keď niečo vytvorí a páti sa to druhým a niečo si z toho aj zoberú.